Sobotnejšia šachová horúčka pokračuje tretou časťou. Je tu ďalší diel série PIŠ, série príroda, inteligencia a šach. Štart. Nastavenia. Šipka tu už je pripravená. Takže som čierny. Mám väžu strelca. Súper má väžu strelca. Na väžu mi útočia dve súperové figúry. Dve moje figúry tú väžu kryjú. Takže v tomto smere by to bolo v poriadku. U súpera dáma kryje strelca aj väžu. Keby som mu vzal väžu ťahom väža na d5, prišlo by strelec na d5. Nič zaujímavé. Tento strelec je pomerne dobre postavený. Berie kráľovi túto diagonálu. Zatiaľ som nenašiel nejaký taktický motív. Mohol by som dať šach dámov z pola B2. Čo mi to prinesie? Dajme tomu, že kráľ ustúpi na pole H3. No, tu mám toho pešiaka. To by mohlo byť dôležité. Ten kontroluje pole G4. Takže keby som po ťahu dáma na B2 a ústupe kráľa na H3 zahral strelec na G1, tak tu hrozí na poli H2 súperový mat. Len bielý môže dať ešte do cesty dámu. A tú dámu môže dať do cesty aj hneď po tom prvom šachu. Takže keď bolo dáma na B2, dáma na D2. Ako by pokračoval potom môj útok. Výmena dám. To by som získal väžu, tak to by bielý nemohol zahrať. Po dáma na B2, dáma na D2. Zoberiem dámu. On mi zoberie dámu a ja mu zoberiem väžu. A tá obrana by potom nemohla byť ani po tom ústupe, takže dáma na B2 vyzerá byť zaujímavé. Čo by sa stalo po ústupe kráľa, dajme tomu na pole F3. To by mohol byť šach z pola F2. Možný by bol iba ústup kráľom na E3.
ďalší šach. Ten šach dáma na B2 vyzerá byť zaujímavý. Nejaký medziťah za bieleho nevidím. Tak idem na to. Ešte je možná aj tá výmena, že najskôr vymením veža, ale veža tu potrebujem. Tá môže hrať dôležitú úlohu v útoku. Tak idem dáma na B2. Očakávaný ústup. Tu som plánoval zahrať strelec na G1. A potom s matom dámov na H2. Vďaka aj tomuto pešiaku na H5. Vďaka pešiakovi na H5. Môže biely nejako na to reagovať? Na tú hrozbu? No ako som povedal, keby dal do cesty tú dámu, tak jednoducho dámy vymením. Nemal by v tom byť žiadny problém. Takže pokračujem v pôvodnom pláne. Strelec na G1. Tak tento ťah ma vôbec nenapadol, ale aj tak vedie ku strate materiálu, pretože keď vymením dámy, super ma zoberie strelcom, tak nasleduje ťah veža na D5. Nič lepšie nemám, takže mením dámy a získavam celú vežu. Super. Už mi to zostala len jedna chyba. To je tá psychologická chyba. No, psychologická. Neuvedomenie si toho, že po braní veže a tomto šachu už mi utočí na jazdca iba strelec, takže slepo som sa pchal sem, čo bol samozrejme zlý ťah, a riešením je tento ústup. Môžem sa vrátiť späť a pokračujem úlohou číslo 2. Tu bol nejaký celkom prudký nárast, 3,9. Úloha číslo 2. Som bielý, mám dve veže, jazdca. Super má dve veže a strelca. Nemám napadnutú žiadnu figuru, žiadnu vysiacu figuru. Super tiež nie. Super nemá krytého strelca, ani vežu a dámu. Mám nachystané tri ťažké figury proti kráľovi. Môže pomôcť aj jazdec. Prečo si to vždy tie figurky, ich názvy pomýlim? Akože poviem miesto jazdca strelec, ale stále myslím na pohyb jazdca. Ale prečo strelec? Takže ako na to? Tento pešiak je vo väzbe. Len ako to využiť? Veža na F6. Veža na F6. To by k ničomu neviedlo. Lebo pokúsiť sa chytiť tohoto strelca. D1 nemôže ísť, E2 nemôže ísť, F3 nie, G4 nie. Nemôže ísť ani na
G6. Takže keď zahrám ťah, veža na F5. Ustúpi k nemá kde, ale ešte by mohol byť ťah G6. No a tu by som opäť využil to, že tento pešiak je vo väzbe nie len na poli G7, ale na poli G6. Vďaka tejto väže, takže by som kľudne mohol toho sledca aj vtedy zobrať. Nejakú protihru za čierneho nevidím. Tak idem väža na F5. No ešte by mohla byť taká obrana, že postúpiť tým pešiakom až o dve políčka. V tom prípade by som mohol toho pešiaka zjať aj vežou. Takže veža na F5, F na G5 a nemohol, keď to zoberiem vežou, už nebudem mať túto batériu. Ale môžem to zobrať touto druhou vežou. Ak by ma zobral, to si ešte musím premyslieť. To vyzerá byť najlepšia obrana. G5. Nejakým iným spôsobom na toho strelca zaútočiť. Takže ešte raz. Veža na F5. Pešiak G5. Touto vežou môžem dať šach. Môžem dať veža na G5, beriem šach. Ak ma ho zoberie pešiakom tú vežu, tak nič tam nezískavam. Tu musím niečo nájsť. Prečo som zamietol branie a prečo som neuvažoval o brani toho pešiaka G5 pešiakom H5 pešiakom H4. Takže zoberiem pešiakom H4 pešiaka na G5. To vyzerá byť najzaujímavejší. Pretože ak mi zobere toho pešiaka na G5 pešiakom z F6, tak ja to môžem zobrať vežou, utočím opäť na strelca, je to aj šach. Tak ten úvodný ťah by mal byť veža na F5. Uvidíme, akú obranu zvolí čierny. Dúfam, že to moje zameranie na zisk toho strelca alebo na to, že sa všetko točí okolo toho strelca na H5 je správne. Tak idem na to. Veža na F5. Strelec na G4. S týmto ťahom som ani nepočítal, ale nič by mi nemalo brániť, aby som toho strelca vzal. Uvoľňujem diagonálu pre dámu, ale nič mi tam nehrozí. Prípadný postup pešiakom. Nevidím nič, takže beriem strelca. Takže
12 problémov po sebe v rámci dňa. No, dneska to už je tretie video. Pozrieme si komentáre. Dokázal som to, ale priznám sa, že som nezistil to, čo by sa stalo po ťahu 1-5. Aj to bolo pre mňa najzaujímavejšie. G5 príliš nepomôže, ale je to odpoveď G6. Takže veža na F5 teda. G6, veža na H5. Král na F8, veža na G6. A tu odpoveď na G5 máme tu. Takže G5, ale ešte som nezahral. Veža na F5, až teraz G5. A na G5, dobre, to som chcel aj ja. Veža na G5 so šachom. Strelec na G6. Potom to pokračuje. Veža na F7. Veža na F7. Dáma na G2. A veža na F6. Dva, štyri, päť, päť pešiakov, traja. Tu máme iný postup, pravdepodobne po G5, ale už sa tým nebudeme zaoberať, aby som to video príliš nenaťahoval. To si prípadne potom môžete aj sami pozrieť, keď tento problém dostanete. Takže úloha číslo 3. Som bielý, mám dámu, vežu, super, má tiež dámu a vežu. Tu mi zobral asi pešiaka. Tak ak by som mu zobral vežu, on mi zoberie moju vežu. Takže nejako to zahrať tak, aby som mu ja zobral vežu a on mi nezobral vežu. Ťah veže na D2 nepomôže. Zoberie mi vežu. To je blbosť. Takže keby som to zahral tou dámou, dáma na F2, dáma na D3 a nejaký ďalší ťah, ktorý by rozhodol partiu, tu nevidím. Ja mu môžem pohroziť matom. Takže s touto vežou pôjdem na G3. A hrozí mu mat na G7. No a potom už po jeho reakcii na ten mat môžem tú dámu zobrať, tú vežu zobrať. Tak na ten mat môže reagovať buď postupom pešiaka, to je jedno, ale dostanem vežu z dosahu dámy. Nejako vežou, no, vyzerá to, že by mohol sa vežou vrátiť na F6, ale využijem väzbu a tú vežu by som mu zobral. Kráľa môžem schovať tu. Večný šach by mi nemal hroziť, takže matová hrozba. On ešte môže zobrať toho pešiaka.
so šachom. Zoberiem vežou. No a potom sa môže kráľ skryť za vežu. Takže ani to by nemalo vadiť. Tak ako som plánoval, zoberiem vežu. A je to vyriešené. Ťah. Ten dáma na F2 bol samozrejme zlý. Dáma na F2, dáma na D3, materiál je vyrovnaný. Takže pokračujem štvrtou úlohou. Stane sa ten zázrak a zmizne aj táto červená bodka. Hručka, šachová hručka sobotnejšieho dňa pokračuje. Úloha číslo 4. Som čierny, mám vežu a 3 ľahké figúry. Super, má vežu, 2 veže a 2 ľahké figúry. Takže prehrávam o kvalitu. Nevisí mi žiadna figura, superovi tiež nie. Prvé, čo mi napadlo, je táto diagonála. Keď postupím týmto pešiakom dopredu, napadám dve figúry a ešte aj vežu. Takže vlastne jedným ťahom napadnem tri figúry. Nejaký medziťah za bieleho tu nevidím. Tak myslím, že si to môžem dovoliť. Nič mi nehrozí. Postupujem teda pešiakom do 4. No a teraz zobrať vežu strelcom. On ma zoberie z vežou. Získam 2 body. Nemôžem vlastne zobrať teraz ani strelca, ani jazdca, pretože ten pešiak je vlastne vo väzbe. Takže musím brať tú väžu. To rošadom mi vlastne bielý uľahčil tú dilemu. Čo brať? Takže beriem väžu. Super. Dva komentáre. Zahral som dáma na G4 druhom ťahu. Druhom ťahu. Dáma na G4. No to neviem prečo. Takže pokračujeme. Dúfajme poslednou úlohou. Som bielý. Mám vežu, jazdca, dámu. Super, má dve veže a dámu. Takže prehrávam o kvalitu. Nevisí mi žiadna figura. Čierny nemá krytú vežu na H8. Tento strelec je útočne postavený. Čierny hrozí výmenou dám, čím by sa ten môj útok trocha otupil, ale keby sa mi podarilo spojiť týchto dvoch pešiakov, tak by som stál aj tak dobre. Táto väža je vo väzbe. No. Nevyzerá to byť ľahký problém. Pešiaku mám koľko? 5. Super, má 5. A má tohoto nebezpečného pešiaka.
Zatiaľ ma nič nenapadá. Keby som postúpil tým pešiakom dopredu a využil väzbu tej veže. Takže B6. Tým nebude mať krytého jazdca. No ale získal by som kvalitu. Táto väža zatiaľ tohto pešiaka drží. Možno, že by to nemusela byť len kvalita, ale viacej tam asi toho nebude. Postúpim dopredu. Môžem vymeniť dámy a budem na tom dobre. Takže B6. Nejaký prípravný ťah by nebol dobrý, pretože král by mohol odísť z tej väzby. Takže B6. Šach mi nehrozí. Takže idem na B6. Počkáme, keby sa rozhodol po tom ťahu B6 čierny vymeniť hneď dámy. No. Tak by som tú kvalitu nezískal. Ale mal by som pešiaka na B6, pešiaka na D6. Už som myslel, že to mám, ale ťah dáma na D6. Nemôžem si dovoliť, že zobrať väžu aj keď so šachom, pretože prídem o dámu. Teda o dámu som už prišiel. Keď to zoberiem, takže B6, dáma na D6, E na D6. Na väžu útočia dvaja pešiaci, ale je to neškodné. Nemôže potom tá väža ísť medzi tých pešiakov, tu máme jazdca. Ale môže ísť sem. Útok na jazdca. Ak sa mi tých pešiakov tam podarí udržať, tak by som ten ťah B6 sa tam aj zahral. Takže B6, dáma na D6, pešiak na D6, mám pešiakov na B6, D6. Čierny môže ísť tou väžou na C5. Útočí mi na jazdca. Tak tým jazdcom sa jednoducho vrátim. A tí
dvaja pešiaci tam budú dosť nebezpeční, navyše keď môžem potom postúpiť ešte C5 po ústupe veže, budem tu mať takú trojicu. Je tu ešte niečo iné ako ten motív s väzbou tejto veže. Čo môžem? Keby som obetoval jazdca, priniesie mi to niečo. Jazdec na B7. Vežu ma zobrať nemôže. Útočím mu na dámu. A tá dáma má ústupové polia, ale keby ma teda, keby neustúpil dámov, ale ma zobral kráľom, tak ja dám šak dámov z pola A6. Jediné ústupové pole bolo B7, B8 pre toho kráľa. Ale nemám ako ten útok pokračovať. No ešte to raz pozriem, takže zdá sa, že rozhodujúcim bude tento pešiak B5. Zoberiem, tak som to plánoval, že zoberiem, nie. Plánoval som branie pešiaka B7 jazdcom. Ak nechce čierny ustupovať dámov, tak mi ho musí zobrať. Ja mu môžem dať šach dámov z pola A6. Jedine ústupové pole je pole kráľ na B8. No a skončil som. Takže jazdec na B7 nevedie k cieľu. Branie pešiaka na A6 tiež nevedie, prídem o strelca. Takže jediné, čo zostáva zaujímavé, je postup toho pešiaka a potom vytvorenie troch nebezpečných pešiakov. Nič lepšie som nenašiel. Nejaké branie a potom vidlička s jazdcom, to tu nič nevidím. Idem B6 pravdepodobne. Nie. Jazdec na C6. O tomto som myslím, že ani neuvažoval. Jazdec na C6. Takže ma zoberie a beriem dámu. No, to je pekný problém. Interferencia. Týmto ťahom sa prerušilo spojenie medzi vežou a dámou. Vežou ma zobrať nemôže. To je zaujímavé, že ma to nenapadlo. To, že je väža vo väzbe, to som si uvedomoval, ale takéto využitie ma nenapadlo. No čo by ešte mohlo byť? Po ústupe beriem tiež dámu, takže nie je tu vlastne žiadna alternatíva.
Takže bude tu 6 úloh. Prvá sobotnejšia chyba, ale páči sa mi tá chyba. Je to pekný problém. Využitie interferencie. Interferencia je, keď hráč prereže líniu medzi súperovým strelcom, vežou alebo dámou a miestom alebo figurou, ktoré tieto figúry kryjú, alebo medzi miestom, ktoré tieto figúry kontrolujú, a to tak, že vložíme našu figuru medzi tieto figúry a figúru, ktorú kryjú, alebo medzi tieto figúry a miesto, ktoré kryjú. Rozdiel medzi interferenciou a blokovaním je taký, že blokovanie blokuje vplyv kameňa na iný kameň alebo pole. Tak ešte raz. Interferencia blokuje vplyv kameňa na poličko alebo na iný kameň. Ale blokovanie blokuje únikové pole. Takže máme tu príklad dáma na C7. Čierna dáma dala šach kráľovi a jediné bezpečné poličko na D stĺpci má ten kráľ, ale keď na to poličko na D stĺpci pôjde, tak už sa tieto dve veže navzájom nekryjú. Takže je to interferencia. Prerušenie pôsobnosti, prerušenie línie. No a tento jazdec prerušuje nádherne líniu medzi vežou a dámou. Pekná chyba, pekný problém. Využitie väzby a interferencie. Ťah je umožnený tým, že tá väža je vo väzbe. Takže aj keď zoberie toho jazdca, je to tu opäť, tak dámu mám. Takže som bielý, dve väže, dáma, super, dve väže, dáma. Visí mi táto väža. Král je trocha zle postavený, ale počet pešiakov, to malo kedy počítam, 2, 4, 6, 7, 2, 4, 6, 7, to je vyrovnané. Počítam to kvôli tomu, že či tu nepôjde jednoducho od týchto dvoch pešiakov vymeniť veže. A potom dobrať týchto dvoch pešiakov. Nejaký prefíkanejší ťah. Ešte môže byť pokrytie veže. Nemusím vlastne tie veže ani hneď meniť. Môžeme zahrať dáma na B5. A utočím mu na túto vežu. Takže keby mi zobral tú vežu, tak sa dostávam dámou sem. A stále ešte hrozím, braním aj tohto pešiaka. Čierneho môže pokryť dámou. Tá dáma má takú zvláštnu pozíciu. Len keby som sa rozhodol dať šach to dámou, môže
predstaviť pešiaka. No a tým by som prišiel o tento ťah. Tak dúfam, že horúčka sobotnejšieho dňa sa nezmení na katastrofu sobotnejšieho dňa. Poskakuje mi tu na balkóne plachta, tak dúfam, že to príliš nemení ten zelený filter, ale vyzerá to byť v poriadku. Uvidím pri editácii videa, no editácii video, kde používam kameru, needitujem. Jedine kontrolujem pri nahrávaní na YouTube, či niečo jednoducho neodrežem. Takže otázka je, či vymeniť najskôr veže, potom zobrať pešiaka na tohto zvyšného, potom budú utočiť dve figury. Pokryjem si aj tohto pešiaka, pretože hrozí tu nejaký útok dámy. Veď sa mi pozdáva výmena veží a branie pešiaka. Pretože keď zahrám dáma na B5, síce vlastne vznikne v podstate to isté. A nevznikne, lebo keď zoberiem dáma na B5, on mi zoberie väžu, ja mu zoberiem väžu a odídem z tohto polička. Zatiaľ čo, keď ja vymením väže, budem mať túto dámu. Tak. Vyberám si tú variantu, že beriem väžu. On mi môže dať šach. Ja ustúpim. Ale tak musí najskôr zobrať tú väžu, pretože by prišiel o ďalšiu väžu. Takže vymeniam väže. Nie. Predsa to bol tento ťah. Ja som sa zameral len na kráľa a som si neuvedomil, že to je vlastne vidlička. Že útočím dvakrát. No, ale stále som ešte v pluse. Dve chyby po sebe som myslím, že nemal. V rámci jednej série boli tuším už aj tri, ale dve chyby po sebe. Tak pokračujeme. Král na C2. No, táto chyba posledná ma mrzí. Tá, čo bola predtým, to bola pekná chyba, ale tá teraz to bola školácka chyba. Takže mám dve veže, dve ľahké figury, dve veže, dve ľahké, dokonca tri ľahké. Takže prehrávam o ľahkú figuru. Nevisí mi žiadna figura, čierne, bielemu tiež nevisí žiadna. Má slabú pozíciu kráľa. Len, či to dokážem nejako využiť. Keby som začal šachovať, tak šach je možný iba s pola A4 dámov. Postaviť do cesty dámu, dajme tomu. Prinieslo. Kde vlastne ten kráľ môže ísť? Má plno poličiek. Jedine jazdec ovláda tieto dve polička. Inak má k dispozícii 1, 2, 3, 4 polička. Ja mám útoku v podstate len dve figury.
takže zatiaľ žiadny nápad. Bieli mi útočí aj na dámu, takže by ich mohol aj vymeniť, aby oslabil môj prípadný útok. Mohol by som získať späť tú ľahkú figuru ťahom strelec na d5. Akože naspäť. Ja mám dve veže a tri ľahké. Super, má dve veže a tri ľahké. Takže materiál je vyrovnaný. Neviem, niečo som opäť doplietol. Takže čo by sa stalo, keby som toho jazdca jednoducho zobral? Buď hneď, alebo ešte lepšie až po výmene dám, pretože keby som toho jazdca vzal, tak už by som nemal toto pole kryté, aby som prišiel nie o vežu, ale o kráľa, pretože tento jazdec kryje to unikové pole. Sice mám tu ešte dámu. Ale poskytujem bielemu príliš veľa taktických možností, ale nemôžeme zahrať to, že vymením najskôr dámy, pretože už zase nebudem na toho jazdca útočiť dvomi figurami. Myslím, že som už v starej týždňovej forme. Prestávam vidieť správne dianie na šachovnici. Takže otázka momentálne stojí tak, či si môžem dovoliť zjať toho jazdca. Takže keby som ho zobral a jasne, tak ako mohol potom hroziť mat, keď ten jazdec už je fuč, to bola zas blbá úvaha. Takže beriem jazdca. Keby čierny toho jazdca zobral vežou, zoberiem mu vežu, prídem, dajme tu môj strelca, tak prídem o dve ľahké figúry, získam jazdca a vežu, čiže získam kvalitu. Len ešte musím pozrieť tento ťah. Takže beriem jazdca, on ma berie vežou, ja mu beriem vežu a on mi dáva šach. Dámu mám tu. Ja sa uhnem s kráľom na E7, zoberiem mi vežu. A nemôžem to potom nejako využiť ja. Na útok dáma odíde. Budem tu mať dámu, strelca. Táto dvojica, veža tu nebude. No ale dobrí obrancovia sú tí dvaja strelci. Zjať jazdca alebo
hľadať niečo iné. Niečo iné je jedine šach dámov, ale pod dáma na B3 tu nič nevidím. Zdá sa mi to byť veľmi nebezpečné branie toho jazdca. Zostanú mi v útoku dve figúry. Superová dáma bude dosť odrezaná. Kráľa budú v podstate brániť títo dvaja strelci. Že by tretia chyba v poradí. Takže beriem strelca na D5. Beriem a vežou. Takže materiál je vyrovnaný momentálne. Beriem mu väžu. Vyhrávam o celú väžu. Dostávam šach. Jediná obrana je ústup. Prichádzam o väžu. Materiál je vyrovnaný. Ja mám dámu na D5 a strelca na A3. Mohol by som mu dať šach. Zapojiť do hry túto väžu. Myslím, že si to môžem dovoliť. Beriem to jazdca. Tak, zatiaľ všetko podľa plánu. Tak, beriem aj väžu. Očakávam šach dámov na C8. A skončilo to tu. Takže pozrieme si komentár. 4 sú. Po dáma na D5, čo je chybné s ťahom dáma na C8, kráľ na E7, dáma na H8. Tak to je ten problém, nad ktorým som aj ja veľmi uvažoval. Takže ústup. A teraz zmatlujem ho, tak jazdec na A6. Dobre, uvoľňujem si väžu. Beriem mi pešiaka na G7. Dávam šach. Kráľ na B1. Šach. Strelec na C1. Čo to sa narad je bielý. Strelec na C1 a mat. Tak pekný problém. Škoda tejto chyby. Tejto prvej chybe. Tej som v podstate rád. Je pekný motív na zapamätanie. Skončil som v pluse, ale staré chyby sa vracajú. Je čas vypariť sa.